V chladnom počasí sa v Bratislave konal ďalší ročník ČSOB maratónu. Podujatie sa už podobalo na tie z predchádzajúcich rokov a pútali aj výkony, zvlášť na polmaratónskej trati. Tu medzi mužmi ovládol podľa očakávania Marek Hladík, ktorý vyhral dokonca v osobnom rekorde 1:08:22. Presne tak, minulý rok som dobehol, že sekundu za po osobáku vlastne, takže to bolo aj také sklamanie, lebo tá sekunda, no, na polmaratóne to je jedno také, jeden, dva kroky. Ale teraz už som hore na moste, ak som zbiehal, som videl, že mám ešte pod 1:07 čas, čiže som už išiel úplne maximum a veril, že to bude pod tých 8:30 a aj bolo. V ženskej súťaži sa symbolicky u nás radovala Ukrajinka Maria Radková. Stopky zastavila na 1:18:15. Minulý týždeň ja biegla marafón v Jerusalime, tam ja zaniela druhé miesto, v Тель-Авиве 25 лютого я бігла і зайняла третє місце. Так що от третє, друге, я зараз перше, да. Najlepšia Slovenka bola druhá Lucia Pelikánová. Na víťazku strácala 2 minúty 7 sekúnd. Druhý polmaratón za 2 týždne, takže... Ale dúfala som, že by to na ten osobný rekord mohlo byť, čo tesne, chvála Bohu, to vyšlo, takže sa teším. V maratóne sa z víťazstva potešil Ukrajinec, žijúci na Slovensku, Taras Ivaňuta v čase 2:27:03. Dobre, ale fúka vietor, bolo... Miestami ťažko, treba bolo tráčiť po ceste, ale v pohode. Dá sa. Najlepším Slovákom bol Gabo Švajda, ten dosiahol čas 2:38:21. Som si strážil hlavne to, tie majstrovstvá Slovenska policajtov, kde som chcel vyhrať, aj som vyhral. Vedel som, že teraz má formu. Ja sa vraciam po roku medzi maratóncov znova. Minulý rok som behal menej, tragicky mi zahynul brat, vynechal som celú sezónu. Bežalo sa mi dobre, druhé kolo som celé ťahal sám. Pozbudili ma susedia, rodina, kamaráti, proste išiel som na istotu. Ženskú súťaž vyhrala Julia Tarasová z ukrajinskej Odesy v čase 2:54:54. No mňa grila na mysli, že ja predstavujem Ukrajinu здесь i бегу za tých спортсменов, ktorí сейчас находятся i tam, i za народ, i хотела очень победить хотела. Zo Sloveniek bola najrýchlejšia triatlonistka Nikola Čorbová, tiež mohla byť veľmi spokojná s časom pod 3 hodiny v osobnom rekorde 2:56:45. Popravde, bolo to náročnejšie. Prvé kolo bolo super aj v tom, že išli sme v skupinke a druhé kolo som išla veľa sama. A tam to dosť ovplyvnilo.